O peniaze sa treba starať a najlepší spôsob, ako to urobiť, je podľa mnohých odborníkov správne ich investovať. To si však vyžaduje znalosti a aj odvahu. Oboje podľa prieskumov väčšine ľudí na Slovensku chýba, čo teda s tým, ako sa nepripraviť o výnosy, ktoré by nám dobre investované peniaze mohli každý rok vyniesť. V najbližšej časti relácie Peniaze sa s vami o svoju investičnú stratégiu podelí aj hokejová legenda Richard Lindner.